Toto je Matchday Ticket. 13. maj Aston Villa bude hostiť Everton, ktorý by najradšej hral iba u súperov, lebo tam sa im darí. Pali, ako vidíme tento typ? Hra u súpera, dvojka. Dvojka? Počkaj, uvidíme, čo nám k tomu povie predseda fanklubu Evertonu Roman Demko. Pravím Ticket Podcast, takže v minulej epizóde zodpovedné osoby Škaredo Bášpiam nehanebne odsudili Everton na výsledkový zánik, ako keby bol náš klub nejaký potulný kandidát na zostup. Musím priznať, že mi vtedy vrela modrá krv No ale to sa im teda patričom vypomstilo, takže veľká spokojnosť. No a v dohrávke 19. kola sa Ancelotti a spol pozrie do a trúfam si povedať, že neprehrá. Zastomilo sme už hrali zhruba pred týždňom, tam sme doplatili na naivný herný plán, keď sme s futbalovejším tímom, čo treba priznať, ťukali veľmi otvorene. To sa nám aj spolu s niektorými hráčmi druhého sledu vypomstilo prehrou. Preto verím, že sa Talian poučil a použije osvedčenú metódu Prešova. Zdravím Tatran. Ako proti Kladivarom, tá nám svedčí viac Navyše v Vlans bude chýbať vykartovaný Vodkins z víkendovej prehry z United. O to lepšie. A môj tip na záver teda je, že si vrátime požičané a na Grelisha dáme zábodnúť. To je do mňa všetko. Čaute. No kto iný by mal mať modrú krv, ak nie pán predseda, že? Ja by som podporil ten Everton a dal by som na tiket dvojku. Dáme, Pali? Dáme. Súhlasím. Predseda fanklubu, to musí byť stelesnené objektivity. Tak, hovoríme, že Aston Villa doma podľahne Evertonu. Matchday Ticket.